Jedna z vecí, čo ľudí poriadne vytáčajú, keď majú zmotávať takúto hadicu vysokotlakovú na vapke. A na to je takéto riešenie, to je takýto bubon. No, dojem to hore. Takýto Made in Italy značky Rasen. A toto sú napríklad také, že samonavíjacie bubny, čiže on má taký rapkáč. A keď prejde tu nejakú polohu, tak naťahuje si sám hadicu. Hej. Pekne navíja. Veľmi dobre sa s tým robí, keď napríklad tuto bude 30 metrová hadica vysokotlaká až na 400 barov, lebo mašina tam ide 250 barov a nechcel som ísť tak nejako do krajnosti. Aj takéto bubny dodávam samozrejme. Je len takéto, ale celé to portfólio od tých Talianov, ten Rasmel, hej, toto napríklad som dodával na letisko minule, tam išiel 60 metrov hadice. Podľa toho, či kto chce samonavíjací bubon, podľa toho vyhotovenia, podľa toho, na aký tlak a tak ďalej sa to nakombinuje. A oni to vlastne vyrobia presne podľa toho, ako kto čo potrebuje. A môže byť aj takýto lakovaný, a môže byť aj nerezový, môže byť aj plastový. Všetko je to o tej cene. No tento zákazník si vybral, že chce kovový bubon. Je s tým mať nejaké traktory a vlečky a takéto, takže toto im tam bude slúžiť. Je to na Moravu. No a toto som nahodil takú redukciu na hadicu, to je detail. A celý ten bubon bude ešte visieť na takomto otočnom stojane. Toto bude na stene. Na tom bude tento držiak a to ešte dovoluje tomu bubnu, jak je, tak trošku sa natáčať podľa toho, z ktorej strany sa toto dáva hadica. Toto je super na tom, na tých bubnoch, že to má ešte také vodítko hadice a že to veľmi pekne, krásne navíja. Je to fakt ako ergonomicky perfektné riešenie. Takže tak, chlapci, keby ste náhodou niekto potrebovali niečo takéto, tak vám to dokážem naceniť, nakalkulovať. Ale vždycky je to prípad od prípadu. Ja som to nedával ani na e-shop, ani nič, lebo to si len tak barzda neobjedná toto. Tak čau.